Dobrý deň, ahojte. Ako sa vám páčila včerajšia lekcia? Dúfam, že váš chrbát sa cíti zdravo a šťastne. Máme za sebou prvú krátku sekvenciu pohybov v rytme dychu. Dnes pridáme ďalšie. Predtým ale zopakovanie základnej pozície. Chodidlá sú na šírku panvy. Paralelne, z bodu pod palcom, pod malíčkom a v strede päty rastú korene smerom do zeme. Kolená sú nad členkami a svietia z nich paralelné lúče priamo pred nás. Panva je v neutrále. Chvostík smeruje kolmo dole. Dlane sú na stehnách, blízko pri tele, lakte sú tiež pri tele. Ťahajú sa poza chrbát jemne k sebe, ako keby sa chceli spojiť. Zatlačíme dlane jemne do stehien a prenesieme svoju pozornosť na lopatky, cez ktoré je nakreslená ležatá osmička. Plecia sa ťahajú jemne do strán. Hrudný kôž je nad panvou v jednej priamke, ktorá smeruje kolmo na zem. Spomeňme si na snehuliaka a dajme aj hlavu do neutrálnej pozície. Svetielko na špičke nosa vysiela lúč priamo pred seba, paralelne s lúčmi z kolien. Navrch hlavy nám niekto položil dlaň a my sa ju pokúšame jemne odtlačiť. Pri nádychu precítime, ako sa rebrá dvíhajú dohora a do strán. Pri výdychu klesajú nadol a k sebe. A teraz sme v pozícii rovný chrbát. Nádych, zatlačíme dlane do stehien a chodidlá do podložky. Výdych, uvoľníme. Nádych, zatlačíme dlane a chodidlá. Výdych, uvoľníme. Pokračujte v rytme svojho dychu. Pozor, teraz príde zmena. Dýchame voľne. Pôjdeme celým trupom do predklonu, celý snehuliak sa naklopí dopredu. Panva, hrudník a hlava zostávajú v jednej priamke. Pozícia sa volá rovný predklon. Po celý čas dlane jemne tlačíme do stehien a chodidlá do zeme. V rovnom predklone pomaly plynule dýchame. Pozor na panvu, veľa ľudí sa pri predklone prehne, čiže vystrčia chvostík dohora. Dávame pozor, aby sme si zachovali neutrálnu pozíciu panvy, hrudníka a hlavy. Sú stále v jednej priamke, len sa táto priamka naklopila dopredu. Plecia sa stále ťahajú od seba, gumený pás medzi lopatkami. Lakte sa jemne ťahajú poza chrbát k sebe. Stále voľne dýchame. Dávame pozor, čo robia naše pery, naše oči a celá naša tvár. Teraz uvoľníme tlak a vrátime sa do pozície rovný chrbát. Či už v pozícii rovný chrbát alebo rovný predklon, lakte sú stále pri tele. Nádych, rovný predklon, zatlačíme dlane a chodidlá. Výdych, uvoľníme, rovný chrbát. Nádych, rovný predklon, zatlačíme dlane a chodidlá. Výdych, rovný chrbát, uvoľníme. Nádych, rovný predklon, zatlačíme dlane a chodidlá. Výdych, rovný chrbát, uvoľníme. Zastavíme a teraz si to spojíme so včerajšou sekvenciou. Pozícia hora. Nádych, vysoká hora, dlane zatlačíme do seba. Výdych, cez horu prejdeme plynule do rovného chrbta. Nádych, rovný predklon, zatlačíme dlane a chodidlá. Výdych, povolíme, pozícia rovný chrbát. Nádych, hora. Výdych, hora. Nádych, vysoká hora, plecia dozadu dole. Výdych, rovný chrbát, lakte pri tele.
Nádych, rovný predklon, zatlačíme dlania chodidlá. Výdych, rovný chrbát, uvoľníme. Pokojne pokračujte ďalej v rytme svojho dychu. Vidíme sa zajtra.